Už viac ako dve desaťročia si 1. septembra pripomíname významnú udalosť v novodobých dejinách nášho štátu – Deň ústavy Slovenskej republiky. Pri príležitosti 26. výročia jej prijatia sa konalo na Veternom mlyne slávnostné podujatie. Spolu s desiatkami návštevníkov a predstaviteľmi mesta Holíč zavítali na oslavy ako hostia i starostovia niektorých okolitých obcí. Primátor v príhovore okrem iného pripomenul vznik a význam najdôležitejšieho zákona suverénneho nezávislého štátu, ktorým je aj Ústava Slovenskej republiky. Pripomenul tiež ďalšiu významnú udalosť v našich novodobých dejinách, výročie Slovenského národného povstania, ktoré sme si v tento deň v Holíči rovnako pripomenuli. Čo sa týka tohto podujatia, kedy si pripomíname prijatie ústavy, kedy sme sa zaradili tým prijatím medzi rovnoprávny štát v tej veľkej európskej rodine, aj keď ešte nie je spoločnej, do tej sme vstúpili až o nejakých pár rokov neskôr a dali sme na známosť celej Európe a celému svetu, že Slovenská republika je tu, že Slovenská republika má svoje pravidlá, má svoje normy zákonné, má svoju ústavu, ktorá slúži všetkým občanom, ktorí v nej žijú. V súvislosti s tou ústavou som sa samozrejme vyjadril aj k tej imigrantskej otázke, ktorá momentálne rezonuje. A znovu to zopakujem, máme svoje zákony, máme svoju ústavu, ktorá je postavená na kresťanských cyrilometodských tradíciách, na cyrilometodských pilieroch a kto má problém existenčný, respektíve problém, ktorý mu ohrozuje život a príde sem, hľadá útočisko, určite ho príjmeme s otvorenou náručou, ale s tým, že musí rešpektovať naše zákony a našu ústavu. Tohtoročné podujatie k výročiu prijatia ústavy sa ako každoročne konalo v areáli Veterného mlyna. V súvislosti s touto jedinečnou kultúrnou pamiatkou zaznela v primátorovom príhovore jedna aktuálna informácia. Tento skvost, jedinečná technická pamiatka, Veterný mlyn, jediný na Slovensku, je už de jure, áno, ešte nie de facto, ale de jure, majetkom mesta Holíč. Týmto chcem znovu vysloviť verejne poďakovanie tomu holíckému polovníckému združeniu, ktoré sa rozhodlo ponúknuť tento veterný mlyn mestu a po x mesiacoch sme sa nakoniec dohodli. Transfer peňazí som podpisoval, respektive finančných prostriedkov minulý týždeň, takže je to momentálne na katastri tá zmluva a robí sa zápis a prevod vlastníckých práv a povinností z polovného združenia Holíč na mesto Holíč a tým pádom je to, ako teraz vidíte, voľné, otvorené, samozrejme s nejakými pravidlami a každý jeden, kto sem príde, tak aj nielen počas tohto podujatia, tak je mu ten veterný mlyn v úvodzovkách k dispozícii. Áno. Dúfam, áno, a som presvedčený, tak ako v minulosti, že aj teraz, čo sme podali žiadosť o nenávratný finančný príspevok na opravu, ani nie opravu, ale skôr dobudovanie tej strojnej technológie a samozrejme pri tom cyklistickom pointe aj na vybudovanie tej veže, áno, že budeme úspešní a tá vyhliadková väž a spolu aj s tým strojným mechanizmom tu bude a takto o rok, keď sa tu bude zapalovať vatra ústavy, budeme mať o jeden dôvod na radosť viacej. Po príhovore vyvrcholil oficiálny program slávnostným aktom zapálenia vatry ústavy. Spolu s primátorom a jeho zástupcom sa tejto milej úlohy zhostili starostka obce Kátov Terezia Kučerová a starosta Radimova Jan Provazník. O zabezpečenie protipožiarnej ochrany sa i tohto roku postarali členovia dobrovoľného hasičského zboru mesta Holíč. Organizátori sa zasa okrem iného postarali o neodmysliteľné občerstvenie a najmä tým menším ponúkli možnosť opieť si na ohni špekáčiky. K spríjemneniu podujatia a k dobrej nálade hrala a spievala až do večerných hodín hudobná skupina Vinohrad zo Skalice.